To je úplne normálne, čo? Počúvaj, provokuj a už s vami nikam nepôjdu. Ja aj peňaženku nepotrebujem, maminka. Dajú do auta, lebo nemám... Tu te dá, prečo chodíš? Hlavne je šviklavá, víš? Pomaly, čak ty ťahaj, ja držím, ty si šéf. Jasné. Ty si šéf. Ja to tu zložím iba. No, dáme tam Maťa. A pustíme ich, hej, nech idú. Jasné, nech už odchádzajú. Dobre, super, ja Ahoj, držím, Paťko. držím. Papa. Maťko, ty poď sem, Maťko, poď, ja ťa Poď. naložím. poď. Ja nebudem hneď. Ale nebudeš plávať, hneď tam ťa... Ty teraz tu nakloň. Tuto, tak, Patrik, seď, sadni si, Patrik. tak, Maťo. Aj ty si tam sadkaj. Tu si A sadni otoč. na zem. Tak, Ja sadni, úplne, že sadni takto- si. Ja úplne takto, že na hotové. Tak. Paťko, opačne. Ale Maťko, otoč sa, opač. Počkaj, aj otočím, ja ti dám. Tak, super, Maťko. Super. Ste tam? Ešte ti dáme turbo, dobre? Dobre. Dobre si. Môžeme. Turbo! Ďakujeme. A už idete, ahoj. Počúvať, nejaké bublíky za tebou, idú ti to fučí. Nutíme sa. To je pohoda, ahoj. Super. Nejak ste, Peťo, veľmi naklonení dozadu, nie? Nebo. Neboj. Jaké frajerské brýle má. Jasné, Stevie Wonder. Tam je ten most, tam je ten most. No je. Tu máme veselo, tu máme veselo. Prečo je taký smutný? Čo si taký smutný? Tatinko, nemôže sa prevrátiť dozadu? Chalani, zakývajte mi. A povedzte plavbe zdar. Plavbe zdar, hovorí sa ahoj. Vodáci sa zdravia, že ahoj. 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 Peťo, ale vezeš vzácny základ. Ináč Bez toto keď sa posere, tak máš dve rodiny, ty kokos, na krku. Úplne hotovce. Počúvaj, hrnčeky sme mali zobrať na dušičky.